prihrávke. Špekuloval teraz, koho zo spoluhráčov si vybrať a nevyriešil to úplne najšťastnejšie. Ale ešte Savidis a po ňom Mikovič doplnili toto útočné ťaženie. A Spartak Trnava sa ujíma vedenia 1-0. Martin Mikovič a jeho zakončenie z pozapokutového územia, ktoré naplo sieť za brankárom Tomášom Frištákom. Preto len teda chyba skúseného českého golmana bola potrestaná. Napriek tomu, že v tej prvej várke to ešte Seničania dokázali zažehnať, z druhej vlny už prišiel gólový úder.